Do pozície v dozornej rade Národnej diaľničnej spoločnosti, zase sme pri diaľniciach, sa dostal politický nominant Sme rodina Dušan Grňo, ktorý predtým nielenže pôsobil ako Kolárova pravá ruka vo firme Goimpex, ale je to aj bývalý príslušník komunistickej štátnej bezpečnosti. Počas komunistického režimu pôsobil ako člen pohraničnej stráže. Grňo svoje členstvo v Eštebe priznal s tým, toto je neuveriteľné, že do tohto pomeru vstúpil aj pre dobré platové podmienky a preto, že potreboval zabezpečiť rodinu. Tak šupudávať. Povinnosť každého otca, nie? A bol pohraničnej stráži, pretože ho to bavilo. Čo bude strieľať do terča? Chápeš, že keď zabezpečíš rodinu, tak aj udáš. Ale boli mnohí, ktorí boli v Eštebe, už sú aj mŕtví. A jednému takému mŕtvemu kamaráti, čo bol teda v Eštebe, na hrob napísali: odpočúvaj v pokoji. Ja, tento Dušan Grňo, ako bývalý poručík štátnej bezpečnosti a člen pohraničnej stráže, tak ten sa musí naozaj v diaľniciach vyznať. A tak rozmýšľam, či nebol ten Dušan Grňo aj v dozornej rade írskej diaľničnej spoločnosti, čo postaví tu diaľne sú 250 bez odpočívadla. No. Možno bol a tam sa báli dať tie záchody, lebo by ich poudával, že kto tam bol na tom záchode. Myslíš, asi bez odpočúvadla? Z odpočúvadla. Odpočúvadla, no. Ale je to naozaj... Toto nie je smiešné. Nie je to smiešné. Ale že tí ľudia majú, ako človek, keď už niečo takéto v živote má za sebou, tak by som už tak zaliezla. A čo by mal robiť? Tak niečo kam by som... Kam by mal zaliezť? Tak ale nie do verejnej politiky. Ja ešte poviem, ešte je to chyba. Otvorene povedať. To je dosť také, vážna čo vec. Ja viem, či to je najšťastnejšie. Viete, kde sa stala chyba? No. Že k prvým slobodným voľbám boli nominované nomenklatúrne kádre ako volební lídri VPN. A VPN bolo to, čo proti týmto ľuďom 4 mesiace predtým stáli na uliciach. Áno? A to má pokračovanie, že toto boli volební lídri, ale ktorí vytvorili Eštebe, však nomenklatúra komunistická vytvorila Eštebákov. Nie? Ale tí, čo spolupracovali s Eštebe, nemohli byť ani kandidáti, tak odtiaľ ich vyškrtávali. Čiže to sa stalo vtedy, to sa nemalo stať. A teraz po 31 rokoch, viete už, či bol niekto v Eštebe, nebol niekto v Eštebe, je to trošku neskoro. Tam sa stala chyba, že nemali byť vo verejnom živote ani jedni, ani druhý, aspoň 30 rokov. Tam je chyba. Najmä o tom tak hovoriť. Je smiešné. Tak nie je to smiešné a chyba je, súhlasím s tým v tom, a to sa udialo na začiatku, že vyšli tzv. Cibulkové zoznamy, kde každý listoval, že kto tam všetko je uverejnený. A to začalo byť najdôležitejšie. A nie to, že existovala štátna bezpečnosť.